Takže čavelo, máme tu ďalšiu časť Battlefield 4, opäť máme tu Team Deathmatch a máme Seagull Shanghai mapu a dáme si vlastne pojme Assault, dáme si TC-805, uvidíme aké to bude, po prípade zmeníme. Sa mi dalo, že som ho tam videl, ale... Máme 6 na 7. Ja si rýchlo medika. Á, ježiš. Dozadu, spredu, neviem, kde mi hlava stojí. Fajn, tak poďme na to. Ty tu nestoj, ale hraj, lebo... Skúšam, počkaj, prebehnem tu, no. Ten človek teraz nevie skadiť. Vybehnu. To nemáme v podstate. Jabari. Prebijeme. Počka, ešte pobehnem. Pozor zo zadu. Hore by nemal byť nikto, ale už ho sa z zadnej strany niekto strelá. Ja si... Hej, to je. Ajajajajajajaj. No, okej. There you go, Shanghai mapa. Super. Mám momentálne nainstalované Battlefield 3, takže... Fucking Disney. To zmetkovanie rýchlo stihol prebehnúť. Ajajajajajaj. Čekám vlastne poslednú zbraň. Na tom ho potrebujem. Ok, deployed. Fúha, čo mi trafilo? A, teoreticky netrafilo mňa, ale okolo. Toho dáš, ten ťa dá, toho dáš, ten ťa dá. A tak dookola. Toho dáš, ten ťa dá. Tak a skúsime to ešte raz. To je prestrelka, ja si to seknem. A už sú rozhodení, takže...
rukama. Aj, aj, aj. To som už nestihol. 6 na 8, no to je dosť presilá na to. Jajajajajajaj. 1-5. A hraj sa, no. Nevadí, ja som tvrdý, to mám, takže... Zhodil nás teraz úplne niekde inde, takže... asi tam pekne dobehnem. Máme granát, použijeme ho, prečo nie? Tak... Bohača! Ale takýchto mám najradšej. Hore stojí a... tam sa ukrýva. OK. Fucking. To nič. Tak kde sú, čoče? To je možné toto. Aha, ježiš. To je sranda toto. To je zľakol. Dal mi to pekne odzadu do chrta, no. Čo už? Čengečko 90. Tam sniper. Fucker. Skúsim si aj trošku jednu zbraň. Mám asi toto. Ježiš, kdeže sa s tým hrať prebáha, toto je tak dobré akurát na blízku, ale ti to hore ako divé. To hneď zmeníme vlastne. OK. Dáme si...
To je možno toto. MT2 MGL-ko. Fucker. Prepím. Toto všetko v tej mape musíš byť proste rýchlo obrať. Bo tu jak proste zakapeš na jednom mieste, sa nepresúvaš, to... Ty nič máš. Zadko našite. Opa. Keď nie jeden, tak druhý. Granát? Riabary. Objavím sa, zabijú ma. Objavím sa, zabijú. To nie je možné toto prčiť. To je moje hranie, ty kokšu. Katastrofálne. Jajajajajajaj. No. Ani tak, ani tak, ani tak. Super. No tak nevyskočíš. Poď držme sa s niekým. Fucking ale stasíš. To je skore, 12:20. No prdala. Aj treba dať pozor. Fuck. Ha? A je koniec.